máme dve až Linky. A ty si Linka? No, a ty? Ja som Margaretka. Margaretka. A pri Margaretke kto stojí? Čarodejník. Čarodejník. A pri čarodejníku? Šmolka. Čím si ty? Čím si ty? Šmolka. Šmolko. A ty si? Aniel. A ďalej kto máme? Superman. Superman, deti. A ďalej? Princezna. Arabela. Je, princ. No pravda, pri princezne. A Janik je čím? Fajnka. A ďalej máme? Šašo. Šašo. Indian. Indian. Margaretka. Nie, bo ty máš krydielka. Motýlik. Motýlik, áno. A ďalej, koho mám pri motýlikoj? Koho tam mám? Lesná fíla sa zobudí, mi povie. No čím si ty? Nevieš? No lesná fíla, zabudla. Ona ešte spí. A pri nej máme? Babetko. Babetko, áno. Tak sme zlatí dnes začarovaní. Yes!